Viete, čo je najhoršie, čo sa môže stať politikovi? Keď dostanete otázku na tému, ktorú sám celý rok živil a nedokáže na ňu odpovedať. Presne toto sa stalo progresívnemu Slovensku a nebola to žiadna podpásovka od nepriateľského novinára. Bola to otázka od ich vlastného človeka. A odpoveď? Žiadna. Nula, úplné prázdno a dnes si o tom povieme všetko, lebo toto musí vidieť každý, kto sa ešte stále pýta, kto vlastne riadi túto krajinu a kto len predstiera, že by to vedel robiť lepšie. Poďme pekne od začiatku. Celý rok sme počúvali z každej strany, ako je transakčná daň katastrofa. Ako ničí podnikateľov, ako firmy odchádzajú zo Slovenska, ako vláda brzdí ekonomiku. Progresívne Slovensko z toho urobilo svoju hlavnú zbraň. Na každej tlačovke, v každom rozhovore, pri každej príležitosti opakovali to isté. Transakčná daň je zlá, vláda nerozumie ekonomike, treba ju zrušiť. Dobre, to je férová politická hra. Keď si v opozícii kritizuješ, to sa dá pochopiť. Ale potom príde moment pravdy. Premiér Robert Fico povedal jasne, a to ešte začiatkom roka, keď SNS spolu s opozíciou vyzývali ministra financí Kamenického, aby tú daň zrušil. A Fico povedal jednoducho, ak nájdete náhradu, bude zrušená. A to je logická pozícia. Štát potrebuje peniaze, transakčná daň priniesla do kasy takmer miliardu, takže ak chce niekto zrušiť, povedzte, čím to nahradíte. Jednoduchá matematika. A tu prichádzame k tomu, čo sa stalo teraz. Horúca politická jeseň sa blíži, karty sa obracajú a niekto konečne položil tú správnu otázku. A položil ju novinár z 360-ky Adel Ganam. A pozor, toto nie je žiadny vládny novinár, žiadny Ficov človek. Bol to novinár, ktorý má extrémne blízko k progresívnemu Slovensku. A otázka znela jednoducho, čím by ste ten výpadok nahradili? A teraz si predstavte tú scénu. Sedia tam dvaja najväčší odborníci PS na ekonomiku. Michal Šimečka, predseda strany, a Štefan Kiš, ich ekonomický mozog, človek, ktorý chce sedieť na ministerstve financií. Dvaja ľudia, ktorí celý rok hovorili, že oni vedia to najlepšie, že oni majú riešenia, že vláda je neschopná a dostali jednoduchú, priamu, férovú otázku. A čo sa stalo? Kiš začal s takými klasickými slovenskými citoslovcami hej, ach, juj. Keď človek nevie, čo povedať alebo nechce priznať, a potom prišiel s odpoveďou, ktorá vlastne žiadnou odpoveďou nebola. Povedal, že je kľúčové, aby vláda dodržala to, čo slúbila Európskej komisii, teda Bruselu. Tak počkajte teda. Celý rok kritizujete transakčnú daň a keď sa vás opýtajú, čo namiesto nej, vaša odpoveď je Brusel. To je celá vaša vízia pre Slovensko. Robiť to, čo povie Brusel. A Šimečka, ten sa zmohol na také svoje klasické uf. To je všetko. Uf od človeka, ktorý chce byť premiérom tejto krajiny, od človeka, ktorého otec chce ho vidieť na čele vlády. Uf. Žiadny plán, žiadne čísla, žiadna alternatíva, len uf. A potom sa čudujú, prečo ich ľudia berú ako marketingový projekt a nie ako skutočnú politickú stranu. A viete, čo je na tom celom najzaujímavejšie? Že tú otázku im nepoložil žiadny nepriateľ. Ganam tú otázku so 100% istotou nepoložil so zlým úmyslom, aby im uškodil. Položil skrátka normálnu novinárskú otázku. Kto však mohol vedieť, že ich položí vlastná téma? Téma, ktorú oni sami živili celý rok pri každej príležitosti. To je ako keby ste celý rok sa chválili, že viete variť a potom vás niekto poprosí uvariť vajce a vy neviete ani zapnúť sporák. Spomínate si na ten veľký tresk? Tá údajná ekonomická analýza, s ktorou prišlo PS a mala ukázať, ako by oni riadili krajinu? Teraz vidíme, čo tá analýza reálne dokázala. Jednoducho povedané, nič reálne a použiteľné pre bežných ľudí. A teraz poďme k druhej veci, ktorá sa stala a ktorá s tým krásne súvisí. Otec Michala Šimečku opäť vystúpil s jedným zo svojich vyhlásení. Tentokrát sa pustil do Slovenskej informačnej služby aj riaditeľa. Povedal, a teraz citujem,
Na to nepotrebuješ vedieť o tej Siske nič, iba sa pozrieť na Pavla Gašpara a vidíš, že to je ruský špión. Koniec citácie. Takže takto, bez dôkazov, bez argumentov, pozrieš sa na niekoho a vieš, že je špión. To je úroveň debaty, ktorú ponúka otec lídra najväčšej opozičnej strany. A podpredseda parlamentu Tibor Gašpar mu na to odpovedal spôsobom, ktorý si zaslúži pozornosť. Pripomenul, že toto je ten istý Šimečka starší, ktorý sa v minulosti vyjadril, že Slováci sú zbabelý národ. Takže človek, ktorý nemá úctu ani k vlastnému národu, si dovoluje označovať ľudí za špiónov len na základe toho, ako vyzerajú. To je neuveriteľná arogancia. A Tibor Gašpar potom použil ten istý princíp, ktorý použil Šimečka starší, ale otočil ho. Povedal, že rovnako netreba vedieť nič o progresívnom Slovensku. Stačí sa pozrieť. Pozrieš sa a vidíš, že ich financovala britská vláda, a teda by bez zaváhania narušili suverenitu Slovenska. A to nie je konšpirácia, to je kauza financovania kampane PS Británie, o ktorej sa písalo, ktorá je zdokumentovaná. Potom Tibor Gašpar pokračoval ďalej. Povedal, že netreba vedieť ani to, že Šimečka starší je spoluvlastník denníka N. Stačí sa pozrieť na ich články a je jasné, koho podporujú. A každý, kto tie články číta, to vidí. Nie je to žiadne tajomstvo, je to viditeľné v každom jednom texte, v každom jednom komentári, v každom jednom titulku. A to isté platí o kultúrnych dotáciách. Gašpar povedal, že netreba nič vedieť o fungovaní kultúrno-dotačnej mafie progresívcov, stačí sa pozrieť na bývalé nominácie Fondu na podporu umenia a všetko je jasné. A na záver ešte pridal jednu vec, ktorú povedal tak, ako vie len on. Povedal, nepotrebuješ vedieť, aké majú progresívci znalosti z biológie, stačí sa ich opýtať na počet pohlaví a hneď ti jasné, že majú v hlavách to riadne pomýlené. A tým to celé zaklincoval. Ale poďme späť k tomu hlavnému bodu, lebo ten je dôležitý. Máme tu stranu, ktorá sa prezentuje ako strana odborníkov. Strana plná inteligentných, vzdelaných, progresívnych ľudí, ktorí vedia všetko lepšie ako všetci ostatní. A keď príde jednoduchá otázka, čím nahradíte výpadok z transakčnej dane, tak sa zosypú ako domček z karát. Kedysi Arpad Šoltés, a to je človek, ktorého ťažko podozrievať z nejakých sympatík Smeru, povedal niečo zaujímavé. Povedal, že PSK je len marketingový projekt, prázdna fľaša, do ktorej sa niekto vymočil a keď si to kúpiš, tak si to budeš musieť vypiť. Tvrdé slova, ale potom, čo sme videli teraz, po tom neschopnom výkone pri jednoduchej otázke, tie slova dostávajú úplne novú váhu. A možno by ich Šoltés dnes ešte upravil, lebo v tej fľaši možno nie je ani to, čo tam pôvodne spomínal. Takže zamyslíme sa nad tým. Strana, ktorá má mať kandidátku so 150 ľuďmi, 150 údajných politikov a ani jeden z nich nedokázal za celý rok prísť s konkrétnym plánom, čím nahradiť transakčnú daň. Pritom to bola ich hlavná téma, ich hlavný útok na vládu a keď prišlo na lámanie chleba, tak tam nebolo nič, len citoslovcia a odkaz na Brusel. A to je presne ten problém, ktorý majú. Nie sú to politici, ktorí by mali skutočné riešenia pre bežných ľudí, sú to ľudia, ktorí vedia výborne kritizovať, vedia robiť efektívne videá na sociálne siete, vedia organizovať nejaké protesty, ale keď príde na konkrétne otázky, keď treba povedať áno, toto zrušíme a nahradíme tým a tým, a tu sú čísla, tak tam niet ničoho. 150 ľudí na kandidátke, ľudí, ktorí nikdy neboli pri moci v tom pravom zmysle slova, ale reálne, ako sa ukazuje, žili z mimovládok a sedeli na rôznych ministerských a úradníckych pozíciách. To je ten paradox. Hovoria o tom, ako by pomohli bežným ľuďom, ale sami boli celý čas napojení na štátne štruktúry iným spôsobom. Takže čo si zo všetkého zobrať? Jednu jednoduchú vec. Keď niekto celý rok kričí, že vie všetko lepšie, tak je úplne férové sa ho opýtať na detaily. A ak na tie detaily nedokáže odpovedať, tak to hovorí všetko. Nie o tom, kto sa pýta, ale o tom, kto nedokáže odpovedať. Transakčná daň priniesla do štátnej kasy takmer miliardu.
Môžeme sa baviť o tom, či transakčná daň je dobrá alebo zlá. To je legitímna diskusia, ale ak ju chcete zrušiť, musíte povedať, odkiaľ vezmete tú miliardu. A odpoveď nemôže byť opýtajte sa Bruselu, odpoveď musí byť konkrétna. S číslami, s plánom, s alternatívou a presne toto PSK nemá. A potom, čo sme videli, je otázne, či niekedy bude mať. Dajte mi vedieť v komentároch, čo si vy o tomto myslíte, či vás to prekvapilo, alebo ste čakali. A ak sa vám video páčilo, dajte mi prosím like, odoberajte tento kanál, nech vám už ďalšie video neunikne. Takže ďakujem veľmi pekne